Sacha Baron Cohen je komik, ktorého si pamätáme z Madonínho videa Music a o niečo viac ako Borata v tak zle zelených vykrojených plavkách, že až je späť ako diktátor. Toto je americký prezident, samozrejme, ale ten má tiež čo robiť v príbehu o diktátorovi. Dej sa točí okolo Aladína, posledného z veľkých diktátorov, ktorý ovláda zem Vadia. Chce ju jednoducho uchrániť pred nepríjemnosťami, ktoré zo sebou prináša demokracia. Ako každý samovládca, aj on vie všetko. Je najrychlejší športovec, najlepší lekár, najmudrejší vedec a pochopiteľne pri každom odpore vykazuje tvrdé tresty najlepšie smrťou. Aladín sa snaží o jadrovú bombu a hoci sa mu ju nedarí vyrobiť, pretože chce strašne špicatú a tú vedci nechcú vyrobiť, aj tak ho pozvú na konferenciu OSN, kde mu chcú jeho politiky vyhovoriť. Aladín sa ale stane obeťou zrady vlastných ľudí a ocitne sa medzi obyčajnými Američanmi, čo je situácia, ktorú by nechcel zažiť žiaden diktátor. The birthplace of AIDS. Admiral General, welcome to New York City. And while you're here, I highly recommend a visit to the Empire State Building before you or one of your cousins takes it down. Prvé kroky a usadenie v kine pre tých, ktorí videli Baronove predchádzajúce filmy, môžu sprevádzať obavy, či sa ešte viac dá prekročiť dobrý vkus, ale môžeme vás upokojiť. Dá a skutočne až tak, až sa človek zasmeje. Dobrou správou je, že diktátor sa páčil nielen kritike, ale aj diváci ho označujú ako vrchol komediálnych kúskov za posledné roky. Diktátor ponúka jednoducho zaujímavý dej, dobrý čas 85 minút a osvieženie v podobe drobných úloh veľkých hviezd. Americkú komédiu režíroval Larry Charles. Prístupnosť od 15 rokov.